Takže čaute, vítam vás pri tomto tutoriáli na oli alebo skoku na skejte. Oličko je najzákladnejší trik, ktoré je potrebné sa naučiť, aby ste sa časom mohli učiť zložitejšie triky ako kickflip, heelflip, 360 flip a tak ďalej, a pri ktorých sa pod vami doska točí na rôzne svetové strany. A začneme vlastne polohou nôh alebo rozložením nôh na skejte. Oli je najlepšie začať cvičiť na mieste alebo kľudne aj na dobre pokosenom trávniku, aby ste si zvykli na pohyb dosky a získali takisto kontrolu. A zadnú nohu, ako vidíte, je najlepšie mať na úplnom konci dosky, ktorý sa volá tail, v preklade chvost, a predná noha asi v polke dosky. Toto bude závisieť od dĺžky vašich nôh a aj od toho, ako sa vám bude prirodzene lepšie udržiavať rovnováha. Ak ovládate základy jazdy na skejte, otáčanie, udržiavanie rovnováhy a tak ďalej, môžete oli skúšať kľudne aj za jazdy, a bude to možno pre vás ľahšie. Zadnou nohou vlastne zatlačíte tail do zeme, keby ste išli vyskočiť na jednej nohe, a prednú nohu pritom posúvate smerom dohora, ale taktiež vpred, a trošku sa keby nakloní do tých 90 stupňov, čiže také šúchanie ako keby vlastne smerom dohora, a tým vlastne vznikne jeden taký plynulý pohyb. Zo začiatku je dobre nacvičiť si tento pohyb vlastne pomaly po krokoch a neskôr vlastne potom celý ten proces zrýchliť, a čím viac budete cvičiť, tým lepšie vám to pôjde. Ide vlastne o jeden plynulý pohyb, ktorý sa nácvikom stane automaticky. Vaše svaly si počase tento pohyb zapamätajú a pôjde vám to čoraz lepšie a lepšie. Niekto sa dokáže oli naučiť za týždeň a niekomu to môže trvať aj niekoľko mesiacov, takže nezúfajte a netreba strácať hlavu. Občas, keď už máte moc, tak si treba oddychnúť, možno pár dní, a potom to skúsiť znova. Takže ak sa vám videjko ľúbilo, hoďte mu like, dajte subscribe a vidíme sa na budúce. Čaute.